Hey guys, ahojte guys, dlho som nedala také veľké video, takže máme tu ako idú na dovolenku. Takže akože príde mama teraz, hej, počkajte. Tak, ideme na dovolenku, idem im povedať, áno. Tak, deti, poď sem, prosím ťa. No, takže, ideme vám niečo povedať. Ideme na dovolenku. Jupi! Čo? Ideme na dovolenku. Ale my máme party dneska večer. No, tak vám nie. Lebo, viete, odlietam už po obede. No, odlietame, ideme autom. Karavanom. Takže, a prespíme. No, dobre. Musíme ich zavolať, že zruším party. No dobre, tak ja idem za ockom a s Kupkom. My sa pobalíme potom, jasné, láska. Však máme ešte, máte 4 hodiny. Dobre. Tak čo pobalím? Máš rúbsak, zoberiem. No, tady dáme rúbsak. Počkaj. Tak, ja mám tú tašku. Ty sekra, budem teba pobalíme potom. No ty máš ja berem aj kufor. Ja berem kufor, no. Rúbsak si možno zoberiem, lebo ideme, že... A na koľko ideme, mami? Ideme asi na, neviem koľko, asi na 10 dní aj viacej. Dobre, pobalme sa, šup. Počkajte. Tak, túto kapsičku zoberiem, áno, lebo tam mám veci. Paráda, tak ju zoberiem, šup. Dáme do kuforu. Toto zaveriem vôbec. To sa nezmestí. Dobre, toto zoberiem v samote. No budem mať veľa vecí. Nezmestíš to moje? Nie, už sa to tam nedá, to je veľké. OK, neber si hlavne si všetky make-up. Keby tak na cestu jedlo, tam budeme mať jedlo. Že neberiem. Ale na cestu by sme mali mať aj karavane. Takže zober si vám poslednú vec, pomôžem ti. Sekria, poď sa hrať. No dobre, ja idem tu zatiaľ sa hrať. Na schodíkoch si sednem toto. Tak. Tak na srakošky pohodu. Tak, poďme. Šup. Toto si neberiem asi. Šaty si určite zoberiem. Áno, to si bude hodiť. Prepočte. Vyzeralo smiešne, že? Tak. Nahrá na plavky, keď tak. Toto. Keď bolo zimšie, tak si dáme mikinu sukňu. Určite svoj utierák. Sekra, ale zase to nepreháňaj. No, dobre. Toto, dobre. Tak to nemá byť zima. Chcem sa obrať také. No dobre, máš všetko zbalené z skrine, hej. Kabelku si neber. Tak. Paráda. No. Ešte nie som zbalená. Ešte rúbsak, takže ešte trošku aj otvoríme takú kufor a tam počkáme ešte niečo. Takže zoberieme si tento krém, jednu húbku, jeden štetec, tento bude pekný. Prepočte. Tento bude pekný, jednu masku. Tak, teraz toto, zavri to, tak. Tak, jeden parfém, jedno fialové toto a jedno toto. Už asi kufor máš aj plný, no, tak jednu retenku ešte. Idem moc zoberiem ten kufor. Počkaj. Tak, a tento make-up dáme. Môžeš mi to zoberať, prosím ťa? Jaj, dýchaj. No dobre, ten secret make-up. On sa mi tam dal ten secret make-up. No ty vole, to tam bude množstvo asi. Čakaj, to je taká čierna. Ukáž, zober to. Tak, trošku to vyťahnem. Dobre, čakaj, tam bol takto čierny ono, viete. Tak som to skúsila. Sa vám to zavrť, no nič, takže. Dobre, ten make-up akože tam je. OK, takže kufor mám pobalený, už iba do rúbsaku sa pobalím. Tam si doberiem túto tabulku, zoberiem sa mobil a toto.
To si zoberiem dolu. To si zoberiem, ja to zoberiem. A podaj si to do kufru. Tam vůbec zmestím. No, dobré. Tak, ještě čo si mám zoberať? No, si určitě zoberať aspoň 2 knihy. No, dobré, tak zoberám si... To je dlhá kniha, ještě toto Watch si zoberám. Nějaké Needle, asi 1 Needle, to bude ta kocka. Tak to si zoberám takto. Tu 1 kocku tam dám, tak. Knedlík si zoberám, nie, knedlík si nezoberám. Tak. Sú akože špinavé, tie knedlíky sa mi spojili. Sliz, toto si určite zoberám, sliz 1. Sekra, zase to nepreháňaj. Dobre, však sa okloní, brácho. No som už asi pobalená, jedno ešte pitie tam. Nie. Ti vravím, že tam budeme mať karovanie, no. Tak, ja som pobalená, ešte toto. No to mi zoberieš, brácho. No, dobre. Idem pomôcť baviť Segru. No čo, Segruška. Tak, to dáme sem. No čo, Segra? Segra, idem ti pomôcť baviť. No dobre, tak mi spal ma. No tak ako sa nebudem, čo chceš, kocky chceš? No to mi zabere do ruky, mama. No dobre. Čo chceš, oblečenie, plavky mám na sebe. Jedno toto oblečenie a pyžamko ti zoberiem. Ešte niečo? Mobil. No dobre. Ešte nejakého plišočika. No áno, ale toho si berem do ruky. OK. Počkaj. Aj babiku, áno, Kena. Tak si spalaná? Jo. Tam sem. Tak. Díky, brácho, a chod sa ty zbaliť. Daj to sem. No konečne sa ja môžem ísť zbaliť. No dobre, toto si určite zoberieme. Čakaj, tie malovatka mi tam zasekli sa, no nič. Tam toto. Tak. Mobil. Tu nič nemám. Tu tiež nemám asi niečo. A veci ešte tu mám. Tak ako voľnú pištol si zoberiem. Sekra, zober si voľnú pištol, jasné. Jaj, tak. Tak akože už je oblečenie. No toto si určite nezoberiem. Toto. Tak, a už som asi zbalená. Ja už som zbalený, tak. Ešte mi nejsť. Ešte sluchatka. Sekra! Čiže zoberieme teba knihu, ja? O čom? Na lietadlách asi, neviem už. Stačí už iné. Tak, dobre, môžeme ísť asi. Idem Segru zobrať. Daj, Segručka, zoberiem. Áno, ďakujem, bratče. No to bude s ňou ťažké. Tak, všetko majte do výťahu, deti. Jasné, dáme. Ešte sluchatkami. Tak toto bude dovolenka roka, no mani. Tak, dajte tam veci. No sa to odnese dole, no dobre. Tam čo všetko berať. No, vy idete na kam? Akože na rok, alebo čo? No nie. Tak ako všetko sme si poprali. Sliz ste si dúfam nebrali. Nie, no dobre, super, som si. Jedno. Dobre, poďme. My sa ideme ešte pobaviť. S Kupkom a môžeme vyraziť. Prídeme tak asi večer, možno aj neskôr. Tak poďme. Tak, a sme tu, šup. Balíme sa. Tak. Toto. Tak. A vy zostaňte vo výťahu, jasné. Kupko, to by Kupko ešte. Tak. Tak, vy sa pobavte. A toto je mami. No, toto není moje. Ešte. Tak, Ježiši, to čo si tu nechal Kupko zabadal? No, ja tu mám 2 rúbsaky pre istotu, lebo toto neviem, či načrkáme. No, dobre, tak túto deku určite zoberieme, aj túto.
to všetko do karavanu dáme. Tak. A ostatné veci, čo? Akože to tu dáme načkať, no nič. Tak ako, ale zase sme plní, no. Neviem, či nebudeme potrebovať aj viacej obsakov. Tak, pre istotu aj tretí som doniesla. Zo skladu, tak pobavme to tu. Lebo ma asi porazí, je tu bordel. Aj to autíčko chceš? Ja si zatiaľ pospinkám. Stávaj, tak, akože nebude spinkať, tak dáme toto sem. Tak, toto je na hračky, toto je hračkové, počkajte. Vylezte, prosím vás. Jasne. Máme aj toto tu, tak. Aj toto. Aj to si. To nedáme do rúbsaku. Tak. To je toto. No dobre, tu už iba popalíme oblečenie. Ešte lietadlo? Dúfam, že sa to lietadlo tam nezmestí. Ježiš, to povieme ako... No dobre, takže ja si berem určite pyžamo, šaty určite berem. Toto berem, určite toto si zoberiem, župan si zoberiem. Pre istotu druhé šaty a plavky si zobrala mi. Jaj, však ich máš na sebe, mami. Zoberiem aj Kupkovi 2 oblečenia, lebo ma nemá iné, tak. No ešte má na sebe, dobre. Toto dáme do skrine. Kupko, tak ešte teba pobalíme. Akože je ten rúbsak modrý. Pre istotu nemáš čo si vždy zviať, tak toto, niečo pohodlného, tak. Ďalší. No my prídeme, neviem, čo tam prídeme, máme objednané. Ideme ešte pre istotu zavolať sa s tebou. Tak ako tablet, tak. A dobrý deň, máme na koľko objednanie? Však máte len na noc. Čo? Upsík, trošku som to povedal. Čo? Nie, máme asi na 20 dní, máme na mesiac. Máte tu objednané na 2 mesiace, teda čo? OK, tak tam budeme asi 2 mesiace, no. A neviem, kedy môžete odísť, kedy chcete, lebo zaplatili ste veľkú sumu. Jasné, lebo ste moje bohatí. No hej. Takže, tak sme sa dohodli. No dobre, takže dneska prídete, áno, dneska večer, alebo zajtra ráno. Neviem, ešte uvidíme. No, dobre. A jak to, že vy hovoríte po slovensky a nie ste Angličanka? No, lebo ten hotel je slovenský, keď Slováci na dovolenku pôjdu na to, luxusný. Máme proste 3, všetci sú Slováci. Proste tak. To je si divné, dobre, no. Dovidenia. Dobre, ešte tablet som zabudla spraviť. Jau, taška tu zase ináčo. Nobody else. Sorry. Nic ste nepočuli. Tak. Nobody else. Animals drunk. I could say I got no dog. Animals. Nobody knows. Animals. No dobre, ste všetci, lebo my bereme strašne veľa veci. Dajte tú krabicu s hračkami. Prečo tu rúbsaky? Ja aj sadavím raz. Dúfam, že to nezobral nič. Tak. To majú len rúbsaky spreč. Ježiš, to majú byť len veci. Hračky tam dám. Tak. A plény? Aj plény bereme. Môžeme to dať sem, no vidíš. Ale však tu bola kevka zubná, videli ste to? No tie vole, no preto tu sem dáme tie plienky. Akože bola to tá zubná kevka, pozor, tam dám. To čo je, on tu mysne. Tak, sme zbalení.
Môžeme ísť. Tak poďme. Šup, poďme. Ideme do karavana. Aha, to sa dole, že normálne to tento malý väčší. Kľúči, no. 3, 4. Čakaj, 3, 4. Čakajte, 3, 4. A keď spadne, tak budeme v karavane. 3, no karavane nie, tak proste 3. Čakajte. 3, 4. Nobody animals. Počkajte. Tak a ideme do karavanu, deti. Jupi! No toto autíčko nebereme, lebo je ťažké. Ani ja to nezdvímam tak. No dobre, nedá sa proste chytiť, takže neberieme ho. Ne, ja ho chcem. No proste nebudeš ho mať. Možno tam budú mať, keď sú to detské rodinné. A hej. Akože ho tam potom spavne. Tak pom. Najlepšia kamarátka je krásna. Wow, už sme tu ty kokos. No dobre, každý si máš zobrať jeden rušák a to je jeden jediný. Ja si beriem toto. No dobre, a kuchár tam daj. Dobre. Tak, bude sa, keď zoberiem. Capybara makes my funka. Capybara makes my funka. Teraz ja neviem, kde mám psák. Ja si beriem tento, aj keď to no tam veci. Nemáš tam veci. Neviem, kde máš veci. A mne to nezaujíma. Ja neviem, kde to mám. No nechaj sa tu, potom to dáme. Tak tam, ukáž to. To, ty si zobral si krát tablet a chodíš. Sem, si sadneš. Pekne sem. No, ja idem do postele. Berem ho na posteľ, či dál, no. Tu si zatiaľ sadnem. Jo. Ja sadnem. Sem, paráda. Ešte aj blížšačik si to sadka. Tak. No, dobre sa grosí šlo láhnuť. Kamera spustená. Tak, kamery. Jaké kamery? Nič, sladko, nič. Dobre, máme tu aj tablety, tak. A máme tu aj... Pozrite, tu máme knihy, keď chcete. Keď tak, máme tu knihu aj Watch. To som si sobrala, mám. Ale to máš na tú lajku a to je iná, to je číslo 2. No není. Víš sa, alupta, ti to zablokuje. Takže nech sa páči. Capybara makes my fun. Dobre, no dobre, toto tiež tam dajme. Tak to tvoje veci sú... Tablet, lebo bude bučať. Nech sa páči, zoberieš? Kupka zoberiete, áno, zoberám ho, kudne, dajte nám. Tak, pravda. To sú tvoje veci. Nie, nič. To už mám plnú skrinku. Toto čo je? Kupkové pešaky, asi, hej. Sú... Segriné hry, hej. Neviem koho ja nikoho rúbsek, ale dobro. No dobre, toto dáme do bazénu asi, hej. Bazénu, dobre. Nejdeme toto z... Ja mám to, zoberám ten vankúš, ten. To sa mi ho tam dať. Zrač. Tak, aj ty by chceš? Áno, ja. No dobre, šoférom ideme, môžete ísť. Čo chcete, za chvíľu bude aj tma, lebo sme vyrazili. Tak potom, akože už sa takto slnko zapadáva, hej, a potom dám túto tu. A sú tu lampy. Tu musíme dať aj dve. Tak. No dobre, my ideme, dobre. Segrenujem, kde mám ani, ja budem počuť. Jaj, si to namočil, no daj si to pustiť, poďme. Pošťam ti, počkaj, idem pre tablet. Idem ho tam dať, kúpka ti tu dám, hej? Tak ti ja tam dám. Sa hrá nejakého tukana. Hej, nedávaj, neláš tam moju.
Neplačkaj, prestan sa igra, hej. Tak, aby sa mal krešť, aj on sa mal, dobre. No, dobre, tak to sa poviem. No. Mám na zelený, to bude dobre, pokojný, prosím ťa, postaž. Jedem preto. No, mám ten pokazí. Prepačte, mne to normálne niečo vyšplichlo. Dobre. Tak to dáme, niečo tuto, to dáme. Ale do tej poste. Dobre, ja ich tu postažím, jasné. Ja sa ti uvidím pre tie veci. Čaute, len prišla som späť nejaké vecičky. Počkaj. Ko jeden tablet, jeden notebook. Nie, jeden notebook tebe, mami. Zbereme si druhý tablet, jo? Tak my ideme.